Príbeh o utišení búrky. Ježiš učil pri mori a okolo neho sa zhromaždil veľký zástup ľudí. Keď sa zvečerilo, povedal svojim učeníkom: Poďte, prejdime na druhý breh. A tak učeníci ho posluchli, opustili zástup ľudí a spolu s Ježišom nastúpili do loďky. V tom prišla veľmi silná búrka a silný vietor, až sa na loďku valili vlny. Ježiš spal v zadnej časti loďky a keď sa loďka začala naplňať vodou, učeníci prišli za ním a povedali mu: Ježiš, vstaň, ty nevidíš, že sa topíme? Ježiš vstal a prikázal vetru a búrke: Mlč, utíš sa. A tak vietor a búrka prestali a nastalo veľké ticho. Ježiš sa otočil k svojim učeníkom a povedal im: Prečo sa tak bojíte? Stále neveríte vo mňa? A učeníci si medzi sebou hovorili: Kto je on, že ho aj vietor a búrka posluchajú?